Ondřej Krajča a Mitsubishi Lancer. Toto je krásne auto, krásne kombinézy. A tie disky, presne tak, chalani. Mali ste špeciálnych poradcov, čo sa dizajnu diskov týka? Samozrejme, naši fanúšikovia sú naši najlepší poradcovia. Tak si vedzte, že to kvôli vám, aby ste mali o čom hovoriť, toto je to najkrajšie. No, a som sa dozvedel, že teda budete mať špeciálne VIP prianie za to, že ste povozili ministra, vás minister odštartuje, dobre? Dohodneme sa takto, pán minister, poďte im zamávať. Poďte kľudne hore, urobte si aj spoločnú fotografiu, ja sa schovám. A červené mravce rally tým bude ten tým, ktorý vás nielen povozí, ale ktorým môžete teda aj vypraviť na štart 44. ročníka rally Tatry. Takže červené mravce majú peknú fotku, ešte krajšie disky. A uvidíme, ako to všetko, keď sa to správne namieša, ako to bude fungovať a aký bude konečný výsledok. Či nezavedieme nejakú novú tradíciu takejto farebnej úpravy, prinášajúcej šťastie. Takže 19-ka, Richard Prelda, Ondřej Krajča. Aj radkajúce...
Na strekę, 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 na str